dotkne vaše malé céry, tak potom už budete mať len oči pre pláč a nebudete si vedieť nič spraviť. A to je aj jedna z úloh polície. Prevencia je vždy lepšia ako tá represia. A dnes ešte v Malackách máte šancu na tých asociálov zapôsobiť preventívne, aby sami pochopili, že ako hovorí Radičová, že tu nie je dobré miesto pre ich asociálny život. Nech idú takde preč. Do Fukushimy alebo takde ďalej. Takže ďakujem vám veľmi pekne. Som presvedčený, alebo dúfam, že teda tu sa vás dnes zišlo naozaj veľa, som nečakal toľko ľudí a aspoň tretina z vás, keď sa dá spolu za tým cieľom, že chcete mať konečne v Malackách znova poriadok, tak ten poriadok príde. Ďakujem veľmi pekne.